Vyrobte niečo aj tu tak narýchlo. Dobre. Prevláda niečo. Toto je výbavička na vystúpenie. Kedy asi si... takto. Pozraj. Ale presne o tomto som hovoril, že niekedy si treba pomôcť, lebo keď máte nafúkať týchto balónikov veľa, Marek, tak to plúca nedávajú. Samovražedný útočník balónmi. Tak niečo také jednoduché by sme mohli... Hada. Hada. Tu... Hady je veľmi jednoduchý. Užovku. Môžeme pudlíka? Môžeme pudlíka. Pudlík. Mhm. Duj ho. To je. Modrého urobíme? Modrému tak. Modrý pudlík je. Modrému tak. Marian má inak káble, to je... Vážení diváci, priamo pre mňa sledujete šialenstvo menom Marian Čekovský pri tvorbe modrého publika. Marek Remeta pri tvorbe, to je jazvečíček. Modrému tak. Modrému tak. Ale trúbka som, čo ti poviem? A Marek potrebuje podporu publika. Marek, publika! Za potlesku publika, publika. Marek, na to nafúkanie treba nejaký grif, lebo normálne sa to človeku nepodarí. Tak neviem, môžeme skúsiť im... Nebudeme skúšať, ani jednému z nás sa to nepodarí, lebo skúšali sme to už veľa. Ja by som to nedal. Viete urobiť kondom? Marek, ale nie čierny, lebo čierna zoštihluje. Koľko tých baloníkov miniete za vystúpenie? Ja som počítal ešte, keď som začínal a fúkal som ústami, tak za 3 hodiny som vyfúkal takýchto balónov okolo 400-450 kusov. Nech sa páči. Plnú zastierku. Plná zastiera, keď to naplním komplet celé, je tu okolo 1800 balónov. A treba doma trénovať takéto veci, áno, ktoré určite, robíte? Áno, tak ja keď som začínal, YouTube nebolo a internet také, aha, čiže som všetko sa musel učiť nejako za behu sám. Jasne, takže doma nafúkovacia posteľ. No asi tak. Marek, čo také najnetradičnejšie ste fúkali? Taká požiadavka, že sa to nedalo splniť. Z týchto balónov sa dá všetko splniť, len na všetko treba čas. Napríklad mohol som byť súčasťou týmu Jožka Talostana, kde sa robila dioráma z balónov o rozmeroch 8x8 metrov približne. Bolo to na motivy Dobšinského rozprávok a bolo tam použitých okolo 8000 balónov. Wow. Začo Jožkovi samozrejme ďakujem, že som mohol... My Jožka pozdravujeme ho, Jožko Talostan, náš kamarád, ale už aj Marek Remeta, ktorý takisto ako Jožko fúka takéto balóniky, respektíve ich modeluje. To je on. Ďakujem pekne. Marek.